Ahojte, vítajte na našom webinári. Poďme na to. Začnem takou filozofickou možno témou a to sú hodiny života. Je to nejaký princíp, ktorým ja žijem a je mi veľmi, veľmi sympatický. A to keď si zoberiete, že váš život sú ako ten, ktorý reprezentuje tento kruh, tak sa rozdielil na nejaké tri základné časti. Prvá časť je až že detstvo, možno tam chodíte hlavne do školy a tam veľmi peniaze neriešite. Áno, pripravujete sa na to, aby ste jednoho dňa mali správnu kariéru a zarábali peniaze, ale nie je to ako vaša prioritná téma tie peniaze zarábať. Potom väčšina vašho života je presne tá kariéra, kde už tie peniaze zarábate. A keď máte nejakých 65-70 rokov, tak potom nasleduje dôchodok, kde by ste podľa teórie si mali potom konečne oddychnúť. Takže to kariérou trávime väčšina nášho života. A otázka je potom, že čo je cieľ tej kariéry. Z mojej skúsenosti je to zarábať peniaze a niekto si môže povedať, že no áno, jeden z peniaze sú fajn, ale ja to robím, lebo ma to naozaj baví. Ja chcem niečo tvoriť, ja mám rád mojich kolegov, ja tam chodím rád, mňa to proste baví. Čo z mojej skúsenosti, a čo sa aj bavím s ľuďmi, ktorí už sú v tom štádiu, že peniaze zarábať nemusia, tak nie je úplne veľmi pravda, ale človek si to niekedy veľmi neuvedomuje. Možno iba nevie, aké má iné príležitosti v živote, ale si zober, že keby si mal naozaj možnosť, že nepracovať, vybral by si, a máš na výber, že buď ísť robiť to, čo robíš teraz, 8 hodín denne, alebo môžeš tráviť kľudne prácu možno iba hodinku a 7 hodín denne, ty, čo máš najvyššie, tráviť s rodinou, s priateľmi, cestovať, učiť sa hrať nejaké, možno na klavíri, nejaké nové veci, hej, že zažívať si naozaj život, že sa nové hobby, tancovať čokoľvek, či by si naozaj vybral tú prácu. A väčšina ľudí, keď si to zažije, tak zistí, že až tak nie. Z toho vyplýva, že naozaj my pracujeme prioritne, hej, preto, lebo potrebujeme peniaze. Hej, že je to, ako sú tam aj iné motívy, samozrejme. Chceme samozrejme ideálne pracovať tam, kde sú peniaze a aj iné veci. Hej, ako už peniaze máme na výber, že máme rôzne práce, kde peniaze sú vždy, a potom si vyberáme hej, už nejaké iné kariéry, kde sú nejaké ďalšie benefity. Ale hej, asi sa môžeme zhodnúť, že jeden z tých top dôvodov, prečo pracujeme a strávime tým pádom celý tento náš väčšinu toho života je práve pre tie peniaze ako také. Preto je potom dôležité, keď s tým trávime tak veľa času, riešiť to, že čo sa s tými peniazmi potom reálne deje. A ak sa s nimi deje to, že robíme s nimi chyby, a čo je vlastne naša dnešná téma, tak potom vy zbytočne ako keby pracujete a dávate čas do svojej práce, lebo ako keby ten výsledok z vašej práce potom nikde nemizne. Im vlastne takým spôsobom, že na to, že nemrháte. Je to ako keby takéto potrubie, kde máte potrubie, cez ktoré ide voda a má tam rôzne časti. Ako náhle máte čo len jednu dieru, jednej časti toho potrubia, tak vám tá voda výrazne odtiaľ potom začne vytekať. A ako náhle vám vyteká z jedného miesta, tak vlastne celý váš finančný život a kariéra môže byť ohrozená. Príklad, hej, že už naozaj, že čo môže jedna chyba spôsobiť, je, že ak napríklad máte zle nastavené poistenie nehnuteľnosti a stane sa niečo podobné, ako sa stalo v Prešove, že tam v bytovke vybuchol plyn a teraz celý váš byt sa zničí a vy prídete o 150 000 a to nemáte poistené, tak akože to je problém. Naozaj by ste mohli celý život budovať hej, peniaze, máte 150 000 na investíciách kdekoľvek všade a vy zrazu, hej, že to potrebujete všetko minúť. Čiže to je jedna chyba, ktorá naozaj vie také niečo spôsobiť. A keď robíte takéto chyby viacej, tak potom budete nutení, že naozaj budete musieť pracovať do konca života. Aj náš štát je tak nastavený, že sa o vás príliš nepostará na tom dôchodku. Vy bez toho, aby ste vy mali ten kapitál, z ktorého môžete potom neskôr žiť, aby ste mali tie peniaze, tak vy nebudete môcť naozaj presne pracovať. Ak si myslíte, že však až tak zle to až tak nie, no pozrite štatistiky, je to pomerne dosť zlé, akože naozaj pracovať budete musieť, ak nebudete mať naozaj výrazne veľa peňazí, čo znamená, bavím sa v stovkách tisíc, 300, 400, 500 tisíc, ak nebudete mať na dôchodku, nebudete môcť nikdy prestať pracovať. A dopadnete skôr, hej, takže skôr viete potom, keď to sa robíte dobre, že máte dobre nastavené financie, nerobíte tak veľa chýb, naozaj to potrebujete, nemáte tam tie diery, tak tým pádom zase viete to spraviť kune tak, že nebudete pracovať do konca života, ale viete možno presne pracovať ešte skôr. Viete ten majetok kune za 20 rokov vybudovať taký, že už nebudete môcť naozaj akože, že robiť, budete môcť robiť koľko chcete, aj na čom chcete. Ja sa na to pozerám aj tak možno zvláštne, že teraz si predstavte, že ste taký, že práca s peniazmi je ako také umenie, že si predstavte, že ste taký sochár, máte v hlave, že by ste chceli zo sochy vytesať takéhoto zajaca. A vy máte tým pádom musíte mať nejakú tú víziu. A tým pádom, keď máte
Začnete tým, že máte nejaký blok kameňa a vy musíte odstrániť z toho čokoľvek, čo nevyzerá ako ten zajac. To je niečo, čo potrebujete. Máte víziu, čokoľvek, čo nevyzerá ako tá vízia, ako ten zajac, dáte preč a je to super. A to ideme robiť dneska. Ideme ako keby odstraňovať to, čo nevyzerá ako tá ideálna práca s peniazmi. Ideme odstraňovať tie chyby. Takže si teraz predstavte, že ste ako taký umelec a začínate tvoriť nejaké dielo, ktoré si viete vyskladať a nadizajnovať, vybudovať nejaký svoj že skvelý finančný život. Pre tých z vás, ktorých ma nepoznáte, tak iba sa v krátkosti predstavím. Moje meno je Andrej Nedlík. Vlastne, už keď som to rátal, tak už mám nejakých 3000 odkonzultovaných hodín, kde sme s klientami riešili ich financie. Aktuálne mám nejakých 200 klientov, o ktorých sa pravidelne starám, mám s nimi pravidelné stretnutia a trvalo mi to nejakých možno 6 rokov, čo sa tomuto profesne venujem. Za túto snahu som aj dostal teda ocenenie druhý najlepší v investíciách. Na Slovensku toto ocenenie dával spoločnosť Finportal. Kľudne potom o tom poviem aj neskôr viacej, za čo to presne bolo. Aj som založil vlastne organizáciu alebo nejaký projekt na šírenie finančnej gramotnosti Findemi.sk. Si viete pozrieť nejaké edukačné videá, si sa otestovať. Aj v rámci toho som chodil na desiatok rôznych stredných vysokých škôl, kde som prezentoval a začal sa takto rozširovať finančnú gramotnosť. A za čo som potom aj dostal, hej, že som sa dostal do takej prestížnej skupiny, kde sú členovia odbornej poroty, kde je nejaký top finančných odborníkov a títo odborníci každý rok hodnotia finančné produkty na Slovensku. Sú tam riaditeľia rôznych bank, poisťovní, finančných spoločností a nejakým spôsobom som sa tam aj ja medzi nimi ocitol a tam každý rok hodnotím produkty v rámci teda organizácie Zlatá mince. Čo toľko o mne, že nejaké skúsenosti s tým mám a tým pádom môžeme ísť na tému. Konkrétne v rámci potrubia sú tri hlavné témy, tri hlavné časti potrubia, ktoré budem opravovať a to sú úvery, investície a poistenie. Poďme na prvé z nich a prvé z nich sú úvery. Úvery som rozdelil na 5 chýb, vlastne iba úvery, ale všetky z nich, aj poistenia, úvery, investície, v každom budem hovoriť o nejakých 5 najväčších chybách, ktoré vidím aj z vlastnej skúsenosti, že ľudia robia. A mám tu nejaké štatistiky, ale hlavne akože čerpám z toho, že čo vlastne vidím, že sa reálne okolo mňa deje. Tie problémy sa stupňujú, piatý z nich je teda najmenej zlý a ten prvý je, čo vidím, taký, že najhorší. Začneme teda tým piatým a to je to, že ak máš spotrebný úver, tak tiež je to problém. Spotrebný úver je vlastne úver na maximálne 8 rokov s priemerným úrokom nejakých 10%. Prečo je to problém? Je to problém, lebo napríklad splátka, ak si požičaš 10 000 a splátka z tých 150 eur, že tak znamená, že vlastne preplatíš na tom úvere 4500, že na konci dňa vrátiš banke nie 10 000, ale 14 500. Že keby, keď si kúpiš napríklad auto za 10 000 na spotrebák, tak auto nestojí 10 000, auto ťa stojí 14 500. Pričom tých 150 eur, kebyže teraz nemíňaš na takéto niečo, hej, ale kľudne, hej, že teraz tých 150 eur, že mesačne investuješ po dobu kľudne 4-5 rokov a potom kľudne prestaneš, keď som to rátal, tak hej, tak tých 150 eur, kebyže investuješ a potom kľudne, že prestaneš, tak za 30 rokov sa z toho stane majetok v hodnote 70 000 eur. A tých 70 000, keď to prerátaš potom priemerného Slováka, koľko zarába, tak a koľko mu trvalo tieto peniaze zarobiť, tak sú to až 4 roky života. Takže už len takáto akože blbosť, že zoberieš si spotrebák, miesto toho, aby si peniaze radšej investoval, tak akože to ti vlastne zoberie 4 roky pracovného života, kde si už mohol robiť nejaké že úplne iné veci. To ti zoberiete vlastne tú príležitosť mať ten majetok, ktorý potrebuješ potom skôr. Je aj taká dobrá, možno nejaká múdrosť tomuto, že za to, že keď si ideš kúpovať či nejaké auto alebo nejakú rekonštrukciu, niečo na spotrebách, niečo drahšie, tak za to, že máš na to splácať mesačne tie splátky, to neznamená, že máš na to si danú vec kúpiť. To si dobre akože premyslí. Lebo naozaj ťa to môže stať potom aj neskôr veľa. A banky, keď prídeš do banky, že chceš spotrebný úver, tak nikto z nich sa neodhovorí. Skôr naopak s radosťou to potom príjmu. Lebo v banke, ja som sa že veľakrát, chodím tam veľmi pravidelne, tak v bankách tá komunikácia je skôr taká, že ti povedia, že šetrenie je náročné, ale požičať si na to je úplne ľahké, že chod to ľahkou cestou, radšej si požičaj, je oveľa ľahšie splácať
ako potom, ako si šetriť. Čo asi chápete, kde je tam taká tá, hej, potom tá chyba ako taká. A bohužiaľ spotrebných úverov máme na Slovensku aktuálne viac ako 1 200 000. Poďme na chybu číslo 4. Úvery. Neporovnávaš si banky. Pokiaľ máš už aktuálne hypotéku, tak je dôležité si porovnávať všetky banky na to, aby si získal vždy tú najlepšiu hypotéku, najlepšie podmienky v rámci všetkých hypotekárnych možností. Sú štatistiky, ktoré hovoria, že pri porovnávaní takom pravidelnom rok čo rok, pri porovnávaní bank vieš ušetriť v priemere až 0,5% ročne na svojej hypotéke. Čiže napríklad ako priemerný byt v Bratislave napríklad stojí 200 000, keď si požičaš 180 000 na hypotéku na 30 rokov, tak ak by si mal aktuálny úrok nejakých 3,5%, to by znamenalo, že preplatenie je 110 000. Preplatenie znamená, že koľko vrátiš banke, okrem toho, čo si ešte požičal. Že vrátiš za 30 rokov 180 000 a plus ďalších 110 000 ešte zaplatíš iba na úrokoch. Takže na konci dňa ty banke zaplatíš nejakých 290 000 eur. Čo si veľa ľudia neuvedomujú, je to fakt veľké číslo. Ak by si mal o 0,5% však nižší úrok, tak preplatenie by bolo stále veľmi vysoké, ale už nižšie, hej, od nejakých 17 000 a zároveň by si ale mesačne ešte k tomu ušetrilo 50 eur mesačne na splátke tej hypotéky. A znova, ak by si tú hypotéku, aby si tú splátku 50 eur mesačne investoval, tak a aby si to investoval naozaj 30 rokov, tak za 30 rokov by si tam mal 67 000 na nejakej dlhodobej investícii, ktoré teda investuje do takých akciových fondov, ktoré sú relatívne akože bezpečné na takých dlhých horizontoch. Čo by znamenalo znova, že by si akoby mal o 84 000 eur viacej pri 30 rokov týmto rozhodnutím, už len tým, že si tieto banky pravidelne porovnávaš, čo keď som to vypočítal, je nejakých 4,5 roka života. Otázka je teda, že ako sú si ľudia tie banky porovnávajú, na to sú tiež nejaké dáta. Až 47% ľudí hovorí o tom, že si banky neporovná vôbec, že má hypotéku v banke, kde začal, alebo kde má účet, tak tam išiel. 18% ľudí si porovnáva dve banky, ďalších 18% si porovnáva tri banky a potom 4 banky iba 5%, 5 bank 5%. A na to, aby ste mali naozaj tie najlepšie podmienky, z mojej skúsenosti potrebujete minimálne 3 banky porovnať, minimálne 3. Z toho vám akože vie vychádzať, že koľko ľudí reálne to má nastavené tak, že o tieto peniaze potom neprichádza. Čo, hej, je relatívne znova problém a ktorý potrebujeme ďalej riešiť. Takže máme teraz tretiu z 5 chýb pri úveroch. Tretiu chybu, a teda ešte mierne možno devastačnejšiu ako tá predtým, je to, že neriešiš znižovanie úroku. Čo tým myslím, je, že pri porovnávaní bank vieš ušetriť naozaj v priemere až teda, že 0,5 ročne, ale pri tom, keď riešiš znižovanie úroku, je to ešte vyššie na už tej aktuálnej banke. Čo tým myslím, napríklad, neviem, ja mám napríklad hypotekárny úver v Tatrabanke a ja povedzme, že by som mal teraz 4,3%, tak čo viem teraz spraviť? Tak ja viem teraz prísť do mojej banky a im povedať, halo, vy už novým klientom dávať 3,3, 3,4 a ja chcem taký. Áno, mám stále fixáciu, ale ja chcem taký úver, ako majú ostatní. Tak oni vám povedia, že dobre, zaplatia nám 100 eur a my vám to znížime. Čo je super deal, lebo ja by som ušetril mesačne nejakých 80 eur mesačne a 100 eur sa proste oplatí. Takže ako náhle budú na trhu nižšie úroky, ako vy máte aktuálne, to je nerieši znižovanie úroku svojej aktuálnej banke, tak by ste mali hneď do svojej banky ísť a sa ich spýtať, že počujte, ja chcem nižší úrok tiež. Viete sa im kľudne aj v tomto že vyhráčať, že inak odídete, iné banky mi ponúkne ešte lepšie a lepšie a oni, ak má tá banka retenčné oddelenie, tak tým pádom vám vyhovie. Preto napríklad nie je dobrý nápad aktuálne sa nový úver brať v Priabanke, lebo Priama banka síce má teraz aktuálne najnižší úrok, nejakých 3,2%, ale pokiaľ by ste o pol roka chceli za nimi prísť, že počujte, už teraz na trhu nie sú 3,5 v priemere, už sú možno 2,5% v priemere úroky a vy máte tých 3,2, tak tým pádom oni vám to neznižia, lebo Priama banka nemá retenčné oddelenie. Tam máte úrok, fixáciu na neviem, 3 alebo 5 rokov a nespravíte s tým, že vôbec nič. Takže preto je veľmi dôležité chodiť do tej svojej banky a byť v takej banke, ktorá je práve taká, ktorá vám potom aj toto dovoluje. Dobre, ďalšia vec v rámci úverov, dávať mimoriadne splátky, čo vidím veľa ľudí robiť a má nejaké najvyššie peniažky, lebo akože niekedy ľudia vnímajú tú hypotéku ako nôž na krku, chcú sa jej čo najskôr zbaviť, hej, a tým pádom tam dávajú mimoriadne splátky, čo môže dávať zmysel, ale úplne to až zmysel nedáva, ak sa pozrie človek na čísla.
Pravidlo je také, že vy svojej banke možno nevedeli, ale každý rok viete bezplatne splatiť 30% úveru, čo ešte máte. Čiže ak ešte máte 100 000, čo v banke dlžíte, tak 30 000 tam vy viete im tam potom takto, akože takto vyplatiť zadarmo. Takže to akože niekto si môže, že je to fajn. A keď sa akože pozriete na nejaké dve možnosti, že ak napríklad ste začali, zobrali si takto, kúpili ste si takto byt a chceli by ste začať, povedzme, po jednom roku by ste tam chceli mať 10 000 navyše a chceli by ste tých 10 000 tam akože jednorázovo vložiť. To je akože prvý prípad, hej. A druhý prípad je taký, že zainvestujete tých 10 000 nejaké fondy dlhodobé, tak v tom druhom prípade by ste mali na 30-ročnom horizonte, rátam až do toho dôchodku, hej, rátam, že by ste mali tak až o 80 000 eur viacej. Je to práve tým, lebo keby sa máte prvú možnosť, tak ako keby tým, že tam vložíte 10 000, tak to je niečo podobné, ako keby tých 10 000 vám zarábalo možno nejakých 3,5%, to je to, čo by vám akože nebrala tá banka na tých úrokoch, lebo to máte nižší úver. Ale zase, ako keby si zoberiete, že väčšina normálnych investícií zarába výrazne viac ako 3,5% ročne. Zarábajú kľudne 7, 8, 9% tie dlhodobé. Takže preto určite sa oplatí, že nedávať, keď máte najvyššie peniaze, ich nedávať do banky ako predčasné splatenie, nie je teda nejaké hypotéky alebo nejaká splátka, ale skôr naozaj ich skôr dať do investícií, zarobí vám to výrazne viac. To platí ako keby vždy, okrem toho, pokiaľ by naozaj v bankách boli také vysoké úroky, že by zarábali viac ako investície. Že napríklad teraz, keby nedá Bože príde vojna, tak v čase vojny je inflácia a všetko zdražie a kľudne sa môže stať, stalo sa to v Rusku, stalo sa to, hej, že ako teraz sa že Istanbul alebo že Ukrajina, aké iné krajiny, že kľudne v prípade vojny tie úroky kľudne môžu vystúpať aj na 20, 30, 50%. Ak sa to stane, tak miesto toho, že by ste mali splátku na hypotéke 500 eur, zrazu budete mať 3000 a jasné, že vtedy sa toho úveru chcete čo najskôr zbaviť. Ale akože ak sa nestane takýto katastrofický scenár, tak radšej je lepšie najvyššie peniaze aj normálne investovať. Jo. OK, poďme na teraz nejaký najväčší, možno nejaký nedostatok, kde ľuďom fakt, že utekajú peniaze. Toto si nemôže dovoliť úplne, že každý, ale väčšinou ľudí, s ktorými sa rozprávam v rámci mojej bubliny, si to dovoliť časom, alebo ak nie hneď, ale časom určite vedia. A to je, že nevyužívate páku. Čo to páka znamená v tomto finančnom svete? Tak príklad, že vy sem, keď viete presne zobrať za 3,5% úver, si viete požičať na niečo, čo potom zarába napríklad 4,5% a tým pádom vy na tom viete zarobiť. Že, ako keby, že zadarmo máte výnos zadarmo, že vy ste z ničoho, keď vám niekto požičal, začnete zarábať peniaze. Kto už chápe, čo tým myslím, tak napríklad najčastejšia realizácia tohto je práve investičný byt. Sú akože aj rôzne akože iné možnosti, ako to robiť, ale ako také najpraktickejšia pre nás Slovákov vo našich možnostiach finančných je práve ten investičný byt. A keď dám akože príklad, že ak napríklad máte teraz 20 000, ktoré by ste vy mohli na niečo dať, tak máte dve možnosti. Prvá možnosť je, že zainvestuješ do akcií, kde by ste mohli mať nejaký 7,5% výnos a o 30 rokov by ste potom mali 100-180 000 na tom dôchodku, čo je akože super. To je úplne skvelé zhodnotenie, takéto priemerné, takže toto vám dobre zarobí peniaze. Avšak, aby spravili druhú možnosť, že kúpiť investičný byt za 200 000, čiže 20 000 zoberiete ako vlastné zdroje a zvyšok zoberiete hypotéku, tých 180, to tých 200, tak takáto možnosť by vám zarobila až 780 000. To znamená, že by ste mali čistý zisk až 780 000 takto o 30 rokov. To som to dneska prerátával, hej, takto vychádzajú výpočty. Rátal som priemerný úrok na hypotéke 3,5% a rátal som priemerné že zhodnotenie nehnuteľnosti 4,5%. Pričom v Bratislave sú tie prognózy určite vyššie. V Bratislave sú prognózy, že by to malo byť nejakých že 5 až 6%, v priemere najvyšších 10, 20 aj 30 rokov. Takže samozrejme, sú nejaké poklesy, ale takéto sú prognózy, ktoré by mali byť. Čiže rátal som ešte s konzervatívnejšími číslami, práve by to mohlo byť kľudne ešte viacej. A 780 000, keď si zoberiete, tak to je ako keď som prepočte na to, koľko by ste na to museli pracovať, tak je to až 50 rokov práce. Koľko by musel priemerný Slovák pracovať na to, aby si takúto čiastku zarobil. Čo je vlastne celý život. A toto je jedno rozhodnutie, toto je kľudne také, že si niekedy možno kľudne si viete, že ak ste napríklad teraz v podnajme, že ste niekde v podnajme a zvažujete, či by ste išli kupovať nejaký vlastný byt, ja si myslím, že by bolo, že lepší nápad v tom podnajme ostať a kúpiť radšej ten investičný. Môžeme sa kľudne potom v otázkach neskôr o tom pobaviť, že aké sú to nejaké nuancy, kedy a komu som to odporúčal, ale ten investičný byt by som určite odporúčal mať každému. Podľa mňa človek, že v strednej vrstve, čo vlastne by sme mali byť my všetci, si za život vie dovoliť kúpiť nejaké takéto, že nejaké 2 až 3 investičné byty, ktoré akože vie takto mať.
a dá sa zaplatiť aj služby, ktoré za vás spravujú, čiže nemusíte mať ako takmer žiadnu prácu. Iné, čo potrebujete si iba našetriť ten základ, čo veľakrát mám skúsenosť, že vedia možno aj požičať starí rodičia, ktorí to majú na účtoch a vedia vám to kľudne dať. Takže malo by to byť relatívne reálne v tomto prípade. Hej. Lebo na Slovensku je tam na to potenciál dosť veľa veľký, že už iba 6% ľudí vlastní investičný byt a dokonca z tých investičných bytov, ktoré sa prenajímajú, tak dokonca 30% nehnuteľností je prázdnych. Teda nie, že prenajímajú, ale že ako keby človek má ako investičnú nehnuteľnosť. Vy zoberte, že kúpite im nehnuteľnosť, ktorú ako máte investičnú, vy ju neprenajmáte. Že vy strácate ako na zisku každý jeden mesiac, každý jeden rok. To je ešte úplná hlúposť, až 30% bytov je takýchto. OK, prepáč, dali ste mi otázku, že je podľa teba reálne, že o 30 rokov bude mať ten byt naozaj hodnotu 180 000? Akože odpoviem asi už teraz. Mám to pred sebou, tak budem asi rovno odpovedať. No, keď si zoberiete napríklad, aké sú ceny bytov napríklad vo Viedni, čo ako keby oni sú nejakých 20-30 rokov pred nami, tak tam veľakrát takéto byty kľudne akože stoja, že keď si zoberiete históriu nejakých vyspelých krajín, tak ono, po ktorých ako my ideme tí šlapajach troška, tak je ono to ako reálne, že úplne, to sa volá inflácia. Keď zoberieš, že takto pred 30 rokmi, koľko stál byt, takto v roku 1995, tak tým pádom takto je, že no, to nestalo 200 000 dvojizba v Bratislave. Tam to stálo akože výrazne menej. Tam človek na to akože, jemu stačilo kľudne, si zoberte, že naši starí rodičia, oni si nebrali hypotéky, oni si na tie byty kupovali veľakrát v hotovosti, oni sa proste na to našetrili. Oni 5, 6, 7, 8 rokov šetrili a potom si ten byt kúpili. Si zoberte, v dnešnej dobe to akože to sa nedá. Takže áno, hej, tie nehnuteľnosti, hej, ja verím tomu, že to takto bude rásť. A ako je to s inými investičnými nehnuteľnosťami ako dom, pozemok, tak už sa otázky valia, takže nech nestrávime celú dobu iba na úveroch, tak ti odpoviem potom neskôr. Ale ďakujem za otázky, dobré otázky. Vrátim sa k tomu. Čiže na teraz pôjdem do ďalšej témy, nech sa stihnem vyzberať otázky aj k ďalšej téme. OK. Mám tu vlastne ešte nulty, hej, nejakú chybu, vidíte, som zabudol, na aké ľudia robia spojitosti s úvermi. A to je to, že prosím vás, že nenechajte si radiť od bank. Chápem, že toto by asi človek banke nepovedal, že je to ako, že mám taký nie úplne pravdepodobne objektívny pohľad, ale zoberte si, že čo je cieľom banky. Cieľom banky nie je teraz to, aby vy ste mali viacej peňazí. Cieľom banky nie je teraz vám podať najlepšie finančné rozhodnutie. Kto robil v banke, tak vie, že cieľom banky je predávať produkt. Tam majú interné plány a oni majú plány, koľko musia predať za mesiac spotrebných úverov, účtov, poistení a ich incentíva, ich motivácia je proste vás do týchto produktov čo najviac doslova keď dotlačiť. Ja som si to zažil veľakrát, ja do banky chodím pomaly 2-krát do týždňa a ja viem, aké to je. A áno, je to také, že to nie je to potom také, že hej, že by ste potom odchádzali s tým najlepším rozhodnutím. Si zobrať, že by ste prišli do banky, že chcete zobrať hypotéku alebo spotrebný úver a niekto by vás začal odhovárať. By začal hovoriť, že no nie, to sa vám neoplatí, radšej si budujete rezervu, akože radšej s tým počkajte, nie je to, ako spravíme finančnú analýzu, to sa v banke nikdy nestane, lebo oni by potom prišli o ten biznis. Takže odporúčam sa s bankami hej, neradiť a rešiť tam maximálne iba úvery a účty a to je celé. Poďme na tému číslo 5 a to sú poistenie. Poistenie. OK. Chyba číslo 5. Že nemáš správne nastavené poistenie nehnuteľnosti. Teraz sa budeme baviť o tých poistkách nehnuteľnosti, ale asi to preskočím troška aj viac, lebo iba 20% ľudí malo vlastnú nehnuteľnosť. Tak to iba preskočím, alebo to iba prebehnem v rýchlosti. A to je poprvé, že nemáš ju poistenú na aktuálnu hodnotu, čiže OK, aktuálna hodnota je 200 000, ty si ju kupoval pred 5 rokmi, vtedy sa kúpil za 100, máš ju poistenú stále na 100, takže máš ju výrazne podpoistenú. Čiže keby sa teraz niečo zle stalo, ako napríklad ten výbuch, nevieme, toho plynu v tom Prešove, tak tebe by dali iba štvrtinovú cenu. Že iba 50 000 by ti dali z poisťovne. A nie, nepomýlil som sa, naozaj by vám dali iba 50 000, aký má hodnotu 200. To ako sa to ráta, keby ste chceli vedieť, tak potom si to môžeme prejsť, ale treba si to vždy aktualizovať na aktuálnu hodnotu. A veľakrát to býva práve ten problém pri nehnuteľnostiach, veľakrát možno to majú problém s tým až rodičia, starí rodičia, ktorí to neriešia. Naozaj majú domy, majú byty, proste to sú, majú rôzne majetky, ktoré už pokiaľ človek neaktualizuje, tak je s tým potom problém. Takisto, keď máte poistenie bytu alebo nejaké nehnuteľnosti, musíte tam mať všetky tri pripoistenia, poistenie domácnosti, nehnuteľnosti a zodpovednosti. Ak nemáte všetky tri, pravdepodobne, ak sa niečo stane, tak peniaze vám poistenia potom nedá vôbec.
A 60% nehnuteľností na Slovensku nie je poistený, že vôbec, ale že vôbec. Čo si zoberte, že ak sme sa bavili na začiatku tej životnej energii a že peniaze sú životná energia a potrebujete si ich to strážiť a nerobiť s tým chyby, tak hej, že si zoberte, že vy naozaj máte splatiť tú hypotéku 20 rokov a teraz preto celý žijete, stresujete sa okolo toho, prejde 20 rokov a vy tam máte tu ten byt alebo dom za 200 000, tam sa niečo takéto stane, nemáte dobre poistené a vy o všetko prídete. To je, ak si im potrubím, jedna taká blbosť vám dokáže naozaj spôsobiť veľké problémy. A si zoberte, že 60% nehnuteľností, tu štatistiky, sú také, že nie sú poistené, že vôbec. A čo je, že fakt, že problém. A iba a z tých, čo sú poistené, iba jedna pätina je taká, že je krytá dostatočne. A to si zoberte, že na Slovensku máme 2,7 milióna ubydlí, z čoho akože 1 milión sú približne domy, 1,7 milióna sú byty. Takže hej, že ono, je to problém, je to možno smutné, ale aj mne to dáva aspoň takúto energiu, že mám čo robiť. Že nudiť sa v živote asi nebudem. Chyba číslo 4. To je už pri životnom poistení. Tuším 25% ste dali, že nemáte poistenie vôbec, takže a 25% ste dali, tuším, že máte na 3% a potom 3,5%, OK. No, zlý zdravotný dotazník. Keď si zoberiete, tak poistenie nejaký prísľub. Prísľub je to, že vy si splatíte mesačne nejaké poistenie a ako náhle sa vám stane niečo zlé, tak poistenie vám prísľubuje, že vám potom za to dá peniaze. Čo ale nie je vždy pravda, pokiaľ ste nespravili dobre zdravotný dotazník na začiatku. Zdravotný dotazník, že musíte dať všetko o svojom stave zdravotnom, všetky vaše diagnózy, všetky vaše úrazy, všetky vaše ochorenia za život. A podľa toho vám poistenia povie, že na čo poistenie vám dá, na čo nedá. A vy sa potom podľa toho rozhodnete, či do toho poistenia vôbec chcete vstúpiť. Ten zdravotný dotazník veľmi často sa mi stáva, že sa veľmi, veľmi podceňuje. Ja teraz za posledný mesiac som to riešil asi 4 krát, už ma to trochu menej frustrovalo, že som si zažil, že mal som klienta, ktorý predtým mu nedostal nejaké poistenie, bolo veľmi nevýhodné, tak sme ho chceli zrušiť, spraviť nové. A v tom novom som robil zdravotný dotazník a v tom dotazníku ten človek zistil, že má rôzne úrazy, má rôzne ochorenia a ten predtým tam nemal žiadne výluky a v tom novom potom sa klient že sa sťažoval, že prečo tá nová poistenia, ktorú navrhuješ, je taká, že odo mňa chce toľko vecí, v tej starej, keď som mal tú poistku, odo mňa nechceli, že vôbec nič, na nič sa nepýtali. No, to je ten problém, hej, že keď sa vlastne v tej poistení vás vôbec nepýtajú a sa nejdú do hĺbky, tak potom vám síce možno máte nejaké úrazy ochorenia, ktoré by vám potom nepoistili, ale akože vy o tom neviete. Je akoby vás poistia, ale teda akože je možné, že by vám tie peniaze potom nedali, lebo sa spravil ten dotazník jednoducho akože lajdacky, nesprávne a malo to zrobiť naozaj do hĺbky a kvalitne. Lebo veľakrát je to trochu akože no, na nervy, so poisťovňou, ale hej, že je to veľmi dôležité. A to si nastavené správne, to treba spraviť ako dobre. Hej, v tomto prípade. Ďalšia chybu, čo vidím, je, že majú ľudia zle nastavené krytia. Keď si zoberiete, že až 90% prípadov nejaké že PN-ky, invalidity alebo umrtia je spôsobené ochorením a že nie úrazom, to vždy dáva zmysel, že ak sa poistujete, mali by sa poistovať hlavne na ochorenie. Ale aká je realita? Realita je taká, že 8 z 10 Slovákov má nejaké poistenie, ale len 4 z 10 majú kryté ochorenia. Väčšinou sa robia poistenia na úrazy. Ale ten úraz je veľmi málo pravdepodobné, že vás dostane do nejakého závažného stavu, ktorý by potom vám spôsobil, že nebudete môcť veľmi dlhodobo v rokoch akože pracovať. Áno, stáva sa to, ale oveľa väčšia pravdepodobnosť sú práve akože tie ochorenia. Takže to je tiež veľká chyba, ktorú vidím, že nemá tam človek nastavené správne krytie. A s tým súvisí aj, akože aj vlastne bod číslo 2, 3, 2, 1, 2, že či máš poistenie so sporením, čo je častá veľmi chyba, že je to práve kvôli tomu, lebo investičné aj kapitálové poistenia to sú vlastne investičné kapitálové poistenia, sú poistenia, ktoré sú spojené so sporením a sú veľmi nevýhodné práve preto, že majú v sebe, tá sporiaca zložka sú vlastne nejaké veľmi nekvalitné investície, ktoré majú veľmi vysoké poplatky. Štandardne sa s tým aj stretávam, že presne, že ja uvidím, že zmluvu, ktorú má klient a tam je na mne napísané, že v tej sporiacej zložke, že má napríklad poistenie 20 eur mesačne a sporenie 20 eur mesačne. A teda tá sporiaca zložka 20 eur mesačne napísané, že OK, tak keď budete takto si sporiť, tak o 20 rokov vám vyplatíme, teraz si vymýšľam, že 10 000. A ja to potom vypočítam, že dobre, ale keby som dával 20 eur mesačne, každý jeden deň, teda každý mesiac, tak za 20 rokov by som tam ako navkladal 21 000 alebo 11 000. Proste, že tam dám viacej, ako mi oni reálne dajú. A na zmluve je to napísané. Teraz neviem tie prepočty, ale tam sa mi to hovorím často a to je, že ja to nechápem.
že normálne v tej zmluve je to napísané, že má menej peniazy, že tam človek vloží, ešte k tomu nejaká inflácia, ešte sa mohlo zhodnocovať, no proste, že celé zle. Takže tomuto sa treba určite vyhnúť, ak tam máte sporenie, ešte v dnešnej dobe sa dokonca predáva veľakrát v poisťovniach viac poistenie so sporením ako poistenie bez toho. Asi tušíte prečo? Lebo sú tam vysoké poplatky, to znamená vysoké provízie. To znamená, že človek na tom naozaj vie pomerne dosť veľa, hej, veľa zarobiť. Na Slovensku je aktívnych vyše milióna takýchto zmluv. Presnú štatistiku som nenašiel, ale hej, keď som si to nejako logicky dal dokopy, to ako neviem potom povedať, že ako, tak hej, že minimálne milión tam hej, je určite. A stále sa predávajú ďalšie a ďalšie, čo je pomerne tiež veľký problém. To znamená, minimálne ja mám dosť roboty. A prvý a práve ako keby najväčší problém, čo vidím pri poisťovniach, je, čo majú ľudia, tak to sú príliš nízke krytia. Čiže lebo kvalitné krytie by malo byť, že by to malo obsahovať prioritne krytie ako tie vážne ochorenia, čo som rozprával, vážne úrazy, PN-ku, invaliditu, hej, a umrtie. Aby to bolo dobre nastavené, tak také poistenie by malo byť nejakých 3 až 5 z príjmu. Čo bola, keď som sa ako ja to aj pýtal, že ak máte poistenie, splatíte a je to menej ako 3 z príjmu, pravdepodobne, ak by sa vám niečo závažné stalo, tak tým pádom by ste poistenie nedostali toľko peňazí, aby to pokrylo tie náklady na tú liečbu, na váš život a ešte by ste to museli dokrývať nejakým vlastným kapitálom, možno vybrať z investícií alebo niečo podobné. Takže hej, toto vidím veľmi často, že človek aj to má, ale má to pomerne nie úplne ideálne nastavené. OK, dobre, 44, poďme na poslednú tému a investície. Tam ste vravili, že to máte relatívne akože dobre, že až 78% dalo, že v investíciách, že máte nejaký plán, idete podľa stratégie, všetko OK, tak tým pádom tiež to iba preletím. Dúfam, že to tak naozaj je. OK. Taká piata chyba, najmenej možno závažná v týchto je, že veľakrát stáva, že vidím, že ľudia majú v stratégii na tých dlhodobých investíciách príliš veľa Ameriky. Veľakrát viac ako 70% z toho portfólia ide do Ameriky, čo je veľakrát preto, lebo si človek povie, že no však to najviac zarába. A väčšina tých fondov, ktoré banka vytvára, naozaj má tam veľmi veľa amerických spoločností, ale vy by ste nemali investovať do toho, podľa toho, čo teraz najviac zarába a podľa toho, že aká je prognóza, čo bude najviac zarábať. Ak si zoberiete všetky makroekonomické trendy, že kde budú peniaze do budúcna, tak nie je to Amerika. Americká ekonomika už by mala skôr stagnovať, iba mierne rásť. Najviac by mali práve rásť hej, ako krajiny ako India, Južná Amerika, hej, proste že nejaká, že Afrika, hej, Ázia. To sú presne krajiny, kde ako keby tá infraštruktúra sa ešte len buduje, bude sa budovať, že tam tie peniaze sú. Že nehovorím, že Ameriky nie, ale určite nie viac ako 70%. Akože ja by som odporúčal dať možno nejaký 50% Amerika maximálne, hej, a potom zvyšok rozdielovať potom do celého ďalšieho sveta. Ale o tom sa môžeme baviť ako hodiny, to len tak skrátke. Potom ďalšia chyba, čo vidím pri investíciách, je, že veľa ľudia platia nevýhodné poplatky. A čo myslím pod nevýhodnými poplatkami, tak to je to, že poplatok je vlastne akýby to, že vy si platíte za nejakú službu alebo nejaký produkt, vlastne si platíte za to, aby ste na konci dňa mali viacej peňazí ako to, čo zaplatíte na tom poplatku. Tento princíp by tam mal byť, proste tá cena hodnota, ten pomer by mal určite sedieť. Avšak, hej, čo sa stáva ako pomerne dosť často, že pri tých investíciách, väčšinou je to či už v banke, nejaký robo-advisory, hej, veľmi často to ako vidím, že si tie inštitúcie pýtajú tie poplatky, ale nič sa to nerobia. Že nič s tým nerobia, nedostávajú žiadnu hodnotu potom ako navyše a tým pádom to vnímam ako nevhodné poplatky. Ja človek ako sám poplatky, ktoré akože nastavujem klientom a im dávam, tak tým pádom, akože ja vidím, čo je za tým, že aby som si nedovolil niekomu dať niečo, kde za to tá hodnota potom nie je. Takže a pokiaľ niekto tú hodnotu nedostáva žiadnu, tak by som zvážil, že choďte od toho aktuálneho riešenia možno, že preč a choďte niekde, kde to buď bude zadarmo, to je zadarmo a bez hodnoty OK, alebo ak už poplatky hej, teda tam máte, tak aby si za to potom ako reálne niečo aj dostávali. Takže to len taký rýchly komentár, čo si často všímam, ako chyba pri investíciách. Ďalšiu chybu že máte zlý investičný cieľ. Čo presne znamená, že vy chcete kľudne, neviem, že chceli by ste o 5 rokov peniaze na svadbu alebo na auto a vy to investujete v akciách. Čo je problém, lebo to znamená, že akcie by mali byť kvôli bezpečnosti, akciové fondy na minimálne nejakých 10-15 rokov. Čo sa úplne v pohode môže stať, že 5 rokov prejde a vy tam budete minus 20% alebo minus 30%. A potom budete nadávať, že investície nefungujú, hej, a potom to všetkým poviete a potom znova sa ľudia budú od toho odhovorení a demotivovaní, že ja investovať nebudem a to budú znova držať všetci na účtoch. Takže je dôležité mať správny ten cieľ.
som tu aj spísal, typo to preletím, že ak máte cieľ, že chcete peniaze použiť do 3 rokov, mali by ste mať peniaze v nejakých peňažných fondoch. Pokiaľ do 5 rokov si ten cieľ chcete potom využiť, že tie peniaze si potom reálne naspäť zobrať, z tej investície vyťahnuť, tak by ste to mali mať v nejakých dlhopisových alebo realitných fondoch, ideálne nejaká kombinácia. Ak do 10 rokov máte cieľ, napríklad o 10 rokov presne napríklad vaše dieťa do vyšších 18 rokov, tak tým pádom viete na 10 rokov mu niečo dať. Tam sú ideálne nejaké zmiešané fondy a potom na 10 rokov to sú tie akcie VT fondy, investovanie do celého sveta. Takže tak. Potom máme druhá chyba a to je, že investuješ podľa toho, čo niekomu inému zarobilo peniaze a nie podľa toho, aké sú tie princípy. Hej, že príklad, že vidíte, že niekto okolo vás zarobil teraz peniaze na kryptomenách a takým pádom si povedať, že áno, to znie super a že a to aj ja chcem. Takéto vidí na toho rýchleho zbohatnutia. Ale ja poznám tie štatistiky, ja viem, že keď to jednom zarobilo, ďalších 20 to nezarobilo, čiže to by som určite neodporúčal. Takže kryptomeny, ak chcete, je to OK, ale nie ako investícia, skôr ako také hobby, že aby ste to nejak pozorovali, že čo sa s tým robí a maximálne 10% z vašej hodnoty, z vašho investičného portfólia. Takisto, ak teraz je dosť, aspoň na mňa to vyskakuje, na vás asi nie, alebo algoritmus vám asi nedáva nejaké finančné veci, ale na si vyskakujú, že rôzne spoločnosti investičné Slovensku predávajú dlhopisy. Čiže presne nejaké, že, hej, že JNT, dosť často na mňa, Proxenta, často na mňa vyskakujú tieto finančné skupiny a presne vám predajú, že dobre, tak teraz zainvestuj nášho dlhopisu, budeme ti dávať 10% garantovanie ročne každý jeden rok. A lenže ono sa to znie pekne, že 10% garantovanie ročne, lenže vy neviete, že pokiaľ tá firma skrachuje, vy ste o všetko prišli. Napríklad jedna akože podobne veľká finančná skupina, ako bola, ako je tam JNT, bola Arca Capital, ktorá sa presne o to stalo. Takto predávala dlhopisy, garantovaný výnos, pred pár rokmi skrachovala a tí ľudia prišli o peniaze. Bola to ako naozaj že veľká kauza, akože 10 tisíc nespokojných investorov, takže určite by som sa vyhol takýmto akože jednorazovým dlhopisom, ak naozaj tú firmu veľmi dôkladne poznáte a neviete na čo tie peniaze fakt, že použije. Takisto investovanie do nejakých jednotlivých akcií. Že veľakrát za mnou niekto príde, že táto akcia, táto konkrétna firma určite pôjde, ja chcem do nej zainvestovať. No a úplne nie. Otázka, ja sa vždy pýtam, že čo vieš, že sa jej bude dariť? Za to, že teraz máš si čítal niekde noviny, že sa tej firme darí, tak pravidlo, že ako náhle už sa nedočítate, že nejaká akcia je dobrá, už je neskoro. Lebo už ju pravdepodobne toľko ľudí akože nakúpilo, že už je to pravdepodobne predražené a keď sa to zistí, na prasne a vy tie peniaze prídete. Takže určite, pokiaľ nie ste naozaj expert, čo ste má ako full-time job každý deň 8 hodín a máte už 5 až 6 rokov ročnej skúsenosti vo vyberaní akcií, jednotlivé akcie, to by som veľmi nerobil. Potom aj problém môže byť s nehnuteľnosťami. Čiže som spomínal, že je to super, ale tiež sa mi v poslednej dobe stáva, že ľudia to až moc preháňajú. Čiže všetky peniaze majú v nehnuteľnostiach, keď to mi tam, že 98-99% nehnuteľností a iba 1% akcie. Čo je naozaj problém, keď si zoberiete, že teraz to už je taký možno katastrofický scenár, ale naozaj, že si zoberiete, že príde vojna, vám ten bice kľudne sa, hej, že tie úroky sa napríklad počas vojny sa zvýšia tak, že tá splátka bude 5-6 násobná, vy to nebudete môcť splácať, hej, tú nehnuteľnosť, a zrazu čo sa stane, vy to nebudete môcť ani predať, lebo to nikto nekúpi. Alebo to by kupoval nehnuteľnosť v stave vojny v nejakej krajine. Čiže veľmi náročné by to bolo predať. A keby nedalo, že vám tú nehnuteľnosť ešte k tomu zbúrali, že by proste neviem, tam proste padla tam nejaká bomba na to, tak v poistení nehnuteľnosti je na to výluka. Znamená, že keby vám poistenia vám nedá peniaze a vy nemáte ani nehnuteľnosť, ale ten úver budete musieť stále splácať. Banka vám ten úver že vlastne vám ho neodpustí. Takže áno, nehnuteľnosti sú super, ale určite by som tam nemal všetky svoje peniaze. Byť mi tak už veľmi akože rizikové. Čiže skôr by som odporúčal mať naozaj 2-3 takéto nehnuteľnosti a zvyšok peňazí mať skôr v tých akciových fondoch a samozrejme mať dostatočnú potom rezervu. Čo tu nespomínam, ale áno, rezerva, akože bez nej nič tohto by ani nebolo možné, lebo aj vám na nič najlepšia investícia na svete, ak sa niečo zle stane, tak by ste potom tie peniaze museli potom vybrať. Takže hej, nejaký na 6 mesiacov minimálne výdavkov mať peniaze uložené, ktoré nie sú zainvestované, iba sa zhodnocujú iba mierne nejakými 2-3% v nejakom sporacom účte. Čo tu ešte mám? Zlato. OK. Zlato sa posledný rok zarobilo asi nejakých 40%, čo je akože fakt veľa. Takže hej, na príklad, že super investícia, ale znova, to sa akoby nedalo až tak veľmi odhadnúť. Akože znova je to akoby nejaká viac menej náhoda, čo sa stalo. A teraz by som to už určite nekupoval. Teraz je to už znova predražené. Ak ste chceli kupovať zlato, tak keď tak pred rokom. Ale tiež sa to nedalo odhadnúť.
Ja za to odporúčam klientom vtedy, pokiaľ už majú nejaký väčší majetok, napríklad za mnou príde človek, že má 200-300 tisíc a chcel by tie peniaze už nie teraz zhodnocovať, aby mať čo maximalizovaný výnos a skôr to už by nejako stabilizovať. Naozaj, aby to bojovalo voči inflácii a potom mohol čerpať nejakú rentu, nejaký dôchodok. Vtedy tam to zlato umiestňujem, ale inak by som to akože veľmi, veľmi robil, lebo inými, ako, ak sa nerátame nejaké výnimočné roky, takže iné trady aktív, ako napríklad dlhopisové realitné fondy, zarábajú väčšinou viacej. Takže tak. A mám tu a samozrejme ešte nejaké typovanie, a to asi ani hovoriť nemusím. Možno ešte taký tip k typovaniu. A teraz za mnou aj prišiel jeden klient a som s ním riešil hypotéku a som zistil, že má to jednu transakciu, že na typo si niečo tam dával, že nejaký hokejový zápas si stávkoval a kvôli tomu mu v jednej banke nechce dať hypotéku. Že keď si budete brať hypotéku, tak akože myslíte na to, že banky sa pozerajú na všetky vaše transakcie za posledných 12 mesiacov. Keď tam vidím nejakú transakciu spojenú s typovaním, tak môžete mať problém a nemusia vám kvôli tomu ten úver dať, lebo vás vyhodnotia za rizikového. Takže to len také upozornenie. Nejaký problém alebo chybu, ktorú akože vidím, nejaké to pomyselné potrupie, ktoré je takým spôsobom, že vyteká a ľuďom naozaj, hej, potom veľakrát aj zarábajú peniaze a potom veľakrát, nazvem to, že zbytočne v investíciách. A to je v podstate akože taký úplný základ a to je to, že proste investujete príliš málo a naozaj, že veľmi málo. Že to je také, že zoberiem si nejaké 30 eur sporenie z banky alebo nejaký Finax, hej, alebo niečo a potom si myslím, že je to OK. No nie. Hej, že na vybudovanie majetku nejakého rozumného potrebuješ investovať minimálne 20 rokov, každý mesiac aspoň 10% z príjmu. To je nejaké že úplne, že minimum. Fakt, že minimum. Hej, že aby ste si dokázali budovať aspoň taký majetok, aby ste aspoň z toho dokázali aspoň niečo spraviť, aby ste nemuseli pracovať. Aspoň, že troška. Ak to chcete ideálne, odporúčam 15% z príjmu a nejakých, hej, 25 rokov. Takže áno, a toto málo kto robí. Dokonca, a toto sú aj štatistiky, že iba 10% Slovákov investuje takýmto dlhodobým spôsobom. Že vôbec, že investuje dlhodobo a konzistentne. Iba 10% Slovákov. Že ak vás je tu teraz 17, hej, tak akože štatistika, hej, akože hovorím, táto grupa nie je úplne akože reprezentatívna vzorka. Ja viem, že vy to robíte akože určite že viacerí, len by ste vedeli, že veľakrát aj keď neviem, by ste sa o tých financiách teraz bavili s nejakými ako rodinou, alebo ja neviem, že s kamošmi, tak si uvedomte, že málo kto, ak to máte vy vyriešené, to mať vyriešené tak ako vy. Že toto je naozaj problém a potom ľudia naozaj budú musieť pracovať do konca života, alebo až v tom dôchodku sa o nich nikto nepostará. Takže to boli tie poistenia, hej, úvery a investície. Toto boli nejaké tri, ja som to sú také nejaké časti toho potrubia, kde ľudia, tá pomyselná voda, hej, to vyteká a potom je to neefektívne. Samozrejme sú akože aj iné tie časti, hej, napríklad je veľká téma, že výdavky nemíňa nejaké blbosti, strážiť si nejaký cash flow, hej, presne nejaké, že výber dobrého poradcu, to má akože aj súvisí presne s nejakým, ako sa rozhodujete, ako to máte nastavené, alebo nejaké účtovníctvo, ako to máte s daňami, hej, a ďalšie témy. Takže znova, ak by ste mali záujem, kľudne mi proste dajte vedieť, môžeme niečo ďalšie kľudne spracovať. Na teraz k týmto trom je to všetko. Ja už asi len prajem to, aby ste si, hej, ste diery v tom potreby nejako zapátali efektívne a keby ste kľudne chceli, tak sa mi ozvite a rád vám s tým pomôžem. Takže toto na teraz všetko. Máme 19.00. Kto sa potrebuje odpojiť, tak čaute. A kto chcel sa na otázky, tak idem odpovedať na otázky. Mám čas, dokedy sa mi bude chceť, takže uvidíme. Dobre, poďme na to. OK. Tak začnem prvou. Aj ak bude byt mať čo? OK, byť je tam navyše. Že ak bude proste byť o 30 rokov vysokú hodnotu, môže inflácia a zmena zákonov ohľadom prázdnych investičných bytov, OK, dane, to ovplyvniť, ako sa vyberovať. Ako jedna z tých nejaký prvý komentár je určite to, že nemáte všetky peniaze v nehnuteľnostiach, lebo znova môže sa presne stať, čo som spomínal, či už vojna, presne ako, že aj štátu môže nejako fakt vyslovene, že prepnúť a čo v našej krajine je pomerne reálne a s tým spraviť nejaké zákony, že teraz to bude fakt, že problém. Len čo ak sa to nestane, hej, takže ja by som odporúčal naozaj nejaké 2-3 byty mať a zvyšok potom buď nejaké byty v inej krajine, alebo potom ako určite tie akcie. Čiže hej, že vyvarovať sa to akože tým neviete, hej, že veľmi, iba touto diversifikáciou už naozaj ako stať sa môže. A tá inflácia sú v priemere, hej, akože nezabudnite, že inflácia akože síce znižuje ako keby aj ten výnos, ale on vám znižuje aj úver.
Takže tá inflácia, keby, preto ja som do toho nezrátal, bo keď máte úver napríklad tých 180 000, tak ten úver má každý rok menšiu a menšiu hodnotu. Však to vidíte na tom, že keď si vaši rodičia požičiavali peniaze pred 20 rokmi hej, na to bývanie, tak teraz majú také niekedy úplne smiešné splátky, že 100 mesačne na tej hypotéke a vtedy to bolo proste oveľa viac, preto to bola veľakrát polka výplaty. Teraz je to nič hej, pre nich. Čiže presne aj ten úver to znehodnocuje, čiže by som sa inflácie túto veľmi až tak akože nebal. A áno, že hej, tie dane, tie zákony, tak je to riziko a viete si vyvarovať iba tým, že máte väčšiu rezervu a nemáte všetky nehnuteľnosti hej, možno v jednej krajine alebo na jednom mieste. No. Ale akože tomuto, neviem, kľudne sa to pýtajte, ešte k tomuto asi nemám zatiaľ nejak viacej čo povedať. Čo si myslíš o fondoch kvalifikovaných investorov, nejaký retail, nejaké nehnuteľnosti? Mm, toto môžete keď to špecifikovať, kľudne ako, že si anonymite a môžete mi povedať, že akože konkrétne o akých fondoch máme na mysli, však sú rôzne presne nejaké realitné fondy, sú rôzne fondy, akože nejaký venture capital, nejaký private equity, hej, kde si nejaký manažer povie, že dobre, tak ja teraz tam napchám nejakých 100 akcií podľa seba a teraz ja si myslím, že to môže byť lepšie. Asi sa to vypýta 2-3% fíčko hej, ročne z výnosu. Sú akože rôzne. Takže otázka, že možno aké ste mali na mysli. Nedosť to pýtal, ale kým sa ozve, ak to možno už aj není, tak len poviem, že ak sa poviem o nejakých aktívne manažovaných fondoch, kde sú presne nejaký kvalifikovaný investor, ktorý vyberá to, čo do toho fondu ide, tak akože ja sám niektoré používam, je to OK, ale na tie dlhodobé investície by som to až zatiaľ veľmi nerobil, lebo zatiaľ všetky tie dlhodobé investície na dôchodky, čo majú 10 až 15 rokov väčšie horizonty, tak vždy tie indexy, že to nevyberáte spoločnosti, hej, ten investor, ale teda akože nejaký zoznam, tak hej, tak tým pádom to je vždy to proste zarába viacej. Ale ak máte investície na nejakých, že 8 až 10 rokov, povedzme nejaké horizonty, alebo niečo nie 5, 6, 8, 9, 10, tak veľakrát tie aktívne manažované fondy proste zarábajú viacej na tých krátkodobých horizontoch. Takže za mňa akože je to OK, len na ten správny cieľ. O, OK. Dobre, TMR, Real Estate, JNT, OK. To si teraz akože to... No, hej, ako ja by som to veľmi tieto veci neodporúčal. Väčšinou je to akože buď veľmi rizikové, v tom, že naozaj tá spoločnosť môže skrachovať, vy o to akože prídete, alebo je to také, že ak už si ak už takéto fondy akože vytvárajú, tak väčšinou akože nezarábajú viacej ako také tie klasické nejaké ETF, ktoré sú celosvetové a je to také, že zbytočné. Mi to príde. Ako nejaká, ak vy sa nejakého fondu veríte, tak je to OK, ale maximálne 10, možno 20% z portfólia, hej, by som tam dával. Ale akože ak chcete vybrať nejaký konkrétny fond, tak kľudne pošlite a viem vám povedať, že ako moc je to rizikové, lebo sú viac aj menej rizikové, akože tie fondy. Je podľa teba reálne, že o 30 rokov bude mať ten byt, to som hovoril, že podľa mňa áno, reálne to vidím. Ako je to s inými investičnými nehnuteľnosťami, dom, pozemok? No, veľmi záleží potom akože od tej lokality. Toto už takže čo sa týka bytov v Bratislave, tak tam to moc nemáte ako čo pokaziť. Proste kúpite byt v Bratislave a to, že je to nejaká ponuka, je to nejaký dopyt, hej, tak tým pádom ono to vlastne vždy pôjde. Samozrejme budú nejaké akože výkyvy, teraz keď neviem, že proste byť nejaká kríza, tak na rok to môže ísť akože nižšie, ale potom sa to znova vráti. Takže hej, už pri bytoch nemáte čo pokaziť, ale pri pozemkoch a vlastne a potom aj pri domoch je to, že viete, to je, že ponuka dopyt. Čiže pokiaľ vy to kúpite niekde, kde veľa ľudí chce ísť bývať, ale tých domov a pozemkov je tam málo, a vy to kúpite za dobrú cenu, tak áno, jasné. Ale otázka, vy si musíte spraviť dobrý research, hej, v tom, že či keď v tej lokalite, kde to kupujete, takže či naozaj tam sa možno bude budovať nejaká infraštruktúra, do budúcna, či sa plánuje nejaký projekt, či tam sa plánuje možno presne, jak napríklad, neviem, čo teraz dostávali napríklad v Bratislave pri Borimole, že celé to centrum pomaly, ako keby, je ďalšia Bratislava, tak tam pomaly vzniká. Takže hej, že tam to vlastne napríklad, že rastie, by trocha viacej ako inde. A ak sa bavíme o nejakých iných, mimo Bratislavy, iných mestách, tak tam si treba pozrieť, že či sa tá infraštruktúra bude budovať, či naozaj tam ľudia budú chcieť zbývať. Ak áno, pravdepodobne je to dobrá investícia. Ak nie, tak skôr nie. Ak neviete, tak je to ako pomerne dosť rizikové. Čiže na to potrebujete už mať nejaké že interné info, nejaké know-how, že o tom, že aká vlastne je tam tá cena, či je to dobré, zlé, ako to pôjde, čo ja osobne akože nepoznám, že ja osobne že neviem. Čiže a mám pocit, že málo kto veľakrát ľudia iba tak trocha, že typujú a nevždy to vyjde. Takže na toto potrebujete mať možno nejaké známosti a niekoho lokálneho, kto vám s tým poradí. Koľko izbový byt v Bratislave sa platí kúpať ako investičný? No záleží o tom,
asi, že aký máte budget, no, samozrejme, ak máte 150 000, tak nemáte veľmi na výber. Uh, ja osobne akože, som taký, že mne sa o ten byt absolútne že nechce starať. Čiže presne riešiť to s tými podnájomníkmi, pre mňa je to akože starosť navyše, akože mám kolegov, pomerne každý kolega má nejaký investičný byt, na to nadávajú, že aké proste, že tí podnájomníci, že je s ním problém a musí to riešiť a hej, že to celé zle. Samozrejme, niekto má šťastie, keď tam má nejakých známych, nejakých kamošov, tak je to lepšie. Čiže ja osobne by som si povedal, že chcem ísť cestou vlastne tiež investičného bytu, ale na krátkodobý prenájom. To znamená, že by som to dával na Airbnb a Booking a zaplatil si správcu, ktorý to bude znamená správovať. Sú správcovia, vieme nejakých odporúčiť, ktorí vlastne riešia za vás úplne všetko v tomto prípade. Čiže riešia presne to, že ako by tam tých hostí prišiel, odišiel, upratovanie, keď sa niečo pokazí, tak to ide opraviť. Čiže úplne všetko riešia, vy kľudne sa môžete odsťahovať na 10 rokov preč a nemusíte nič riešiť. Za to si oni pýtajú približne nejakých 45% a v rámci aj toho bookingu za toto celé. A keď ja teraz konkrétne idem budúci týždeň teda kupovať kúpnu zmluvu, kde idem presne takýto byt kupovať v Bratislave a presne akože oni ho idem kúpovať za nejakých 330 000 približne a je to trojizbak v starom meste, kde by to malo byť, že by to mal nejakých 1600 mesačne, ja som z toho mal mať, ale 1600 budú aj náklady. Čiže mesačne z toho bude mať, že je nič, ale je zaujímavá práve ten, akože ten ročný výnos. A prečo o tom akože hovorím, je to, že jak som mal cieľ, že chcem to dať na krátkodobý podnájom, tak ja som vedel, že musím kupovať niečo v starom meste, v centre. Alebo niekde možno pri letisku, alebo niekde nejaká novostavba, kde je akože úplne to nové, niekde nejaký downtowne, hej, že podľa toho, aký je ten váš cieľ. Aby som kúpil na dlhodobý, na dlhodobý podnájom to dával, tak znova by som kúpil niečo iné. Záleží aj od toho budžetu. Čiže ako keby není ako keby úplne priama akože odpoveď. Možno je tam nejakých 4-5 prípadov, hej, že ktoré ako sa existujú, ale hej, na ten krátkodobý, ak by ste chceli, tak povedzme, že budget musíte mať minimálne nejakých 250 000 a na tie dlhodobé, tak tam sa akože, tam by som možno pozeral sa aj nie na Bratislavu, na Trnavu, tam tak je fajn, kľudne akože nejaký, že a tam viete akože aj za nižšiu sumu niečo kúpiť, kľudne aj, že aj za 120 000 jedno izba kúpiť a mohlo by to ísť. Čiže tam je to také, že sú tam rôzne možnosti. Keď chcete, akože, ja si to, akože nie som, to nie je moja profesná téma, to tým sa akože neživím, ale to som to riešil kvôli sebe, takže keď chcete, tak vám kľudne sa dopýtajte, povedzte svoj prípad a ja vám možno poviem nejaký názor, že čo by som vo vašom mieste kupoval. A možno k výdavkom len skrátke nejaké body, na čo myslieť, dať si pozor, tipy a triky. Mm, hej, no, tak ono je dôležité to robiť naopak. Nie, že ja si míňam peniaze a potom, čo mi ostane, si odložím, ale najprv si odložiť a až potom míňať. To je veľmi dôležité pravidlo, že lebo keď na tom účte, keď tie peniaze mať nebudete, tak áno, tak nebudete ich míňať. Takže ja som nastavený tak, že fungujem tak, že ako náhle mi príde príjem, hneď z toho mám trvalý príkaz, že mi odídu peniaze na všetky sporenia, všetko, čo potrebujem a čo mi ostane na účte, tak ja idem mesačne klasiť do nuly. Potom mám nejaký sporací účet, podúčet, kde keď naozaj potrebujem vyššie peniaze, tak si akože zoberiem, ale snažím sa na tom mieste, že ak ten mesiac ja nemám tie peniaze na účte, tak ja už nejaké blbosti akože nemíňam, lebo tie peniaze tam akože už nemám. Čiže to je akože dôležitý akože nejaký princíp, ktorý treba si dodržiavať. Áno, vyžaduje si nejakú disciplínu, ale áno. A potom, čo ešte robím, tak neviem, či toto asi budem zdieľať, či nie, ale ne, zdieľať to nebudem, mám tam také súkromné veci, ale mám taký Excel proste s výdavkami a mám s výdavkami a každý mesiac si zapisujem každý svoj výdavok a tým pádom ja presne viem, na aké kategórie výdavkov som ja minul peniaze, napríklad, že jedlo 350 eur, hej, alebo ja neviem, že tankovanie 200 a teda. A ja mám ako keby, mám tam presne dané, že nejaké cieľe, že koľko by som každý mesiac na tie kategórie mal míňať. Čiže ak mám cieľ, že ja chcem mesačne míňať 350 na jedlo a minul som 450, tak ja viem, že dobre, tak budúci mesiac sa musím naozaj obmedziť. Čiže ako keby ja som si dal také kotvy, také cieľ na každú kategóriu a podľa toho sa potom každý mesiac sa riadím, aby som si toho hľadiska udržiaval akože pod kontrolou tie moje výdavky. Hej, ako také. A tie kotvy som si nastavil tak, tie cieľe, takže napríklad na vzdelávanie som si dal vedome viacej, lebo to je pre mňa dôležité. Čiže dal som si tam, že mám nejaký 200 eur mesačne na vzdelávanie, viem, že je to viac než nejaký priemer, ale je to pre mňa životne dôležitá téma. Ale dal som si, že darčeky, že ročne 1000 eur na darčeky, že je OK minút za mňa. Takže, ale tiež som si dal viac ako je nejaký priemer. Alebo viem, že pre mňa dôležité. Ale napríklad na dovolenky som si dal výrazne menej, ako je priemer, lebo to pre mňa až tak dôležité nie je, nejaký výlety a dovolenky. Hej, príklad. Takže akože nejak mať vedome potom pod kontrolou.
Doporučuješ aj investovať do zahraničných nehnuteľností, aké sú tam časté nástrahy? No nástrah je tá, že potrebujete hypotéku vybaviť v tej zahraničnej krajine. Jedine, že by ste tu mali na Slovensku nejakú nehnuteľnosť, na ktorej ešte hypotéka nie je a väčšinou možno majú rodičia nejakú alebo starí rodičia, na ktorých hypotéka nie je a dovolia vám ju založiť. Keď napríklad má teda, neviem, neviem, vaša babka má kúpiť dom, hej, na hodnota 400 000, tak vy to viete založiť a viete si zobrať hypotéku na 80% z hodnoty tej nehnuteľnosti, čo ak rátam správne, je nejakých 320 000, takže vy si ako keby viete zobrať hypotéku 320 000 a viete si s tým peniazmi robiť, čo len chcete. Vy ich môžete minúť na čo len chcete. Tú banku to nezaujíma. To bola, že americká hypotéka. A v takom prípade akože je OK kúpiť niečo aj, akože aj v zahraničí. Znamená, v tomto nie som expert, hej, akože robil som si nejaký prieskum, sú nejaké agentúry, ktoré vám s tým pomôžu, ale hej, že no, ideálne kúpiť si niekde v nejakej krajine, kde poznáte. Čiže keď chodíte niekde trikrát, hej, do roka nejakú dovolenku a ako sa naozaj akože viete, že tamto pôjde dobrá lokalita, nejaký možno nejaký apartmán na prenajímanie, akože je to, hej, akože je to OK, ale akože znova, tá nástroj je taká, že vy potrebujete ten trh poznať, že neinvestujte do niečoho, čo sa nevyznáte. Čo akože čo vôbec, alebo si nájdete niekoho, kto vám s tým vie naozaj potom, hej, potom poradiť, čo ja v tomto teda určite nie som. A hej, akože už som si zažil aj to, že mal som klienta, ktorý som išiel si vyriešiť hypotéku do inej krajiny, že aby nemusel, ako nemal nejakú nehnuteľnosť na Slovensku, ktorú mohol zakladať. A myslím, že to bolo v Španielsku. A bolo to akože, hovorilo, že kebyže vie, koľko ho čaká s tým stresu, tak by to asi nerobil. Že, a možno mal smolu, ale hej, v tých bankách nevedia anglicky veľakrát, cítim sa v tých pravidlách, akože ideálne poznať nejakého, keď tak potom nejakého lokálneho finančaka, čo nám s tým pomôže. Čiže hej, že záleží od toho, že ak moc necestujete a nie ste moc rozhľadení v tomto, tak by som to asi úplne nerobil. Asi by som začal najprv cestovať a dovolenkovať. Aký máš názor na kupovanie bytu z papiera? Toto mi prosím, keď tak ešte ľudská, keď dovysvetlím, že ako toto presne myslíš. Mne sa ozví, alebo mi napíš. Z papiera myslím nehnuteľnosť, ktorá nie je ešte vo výstavbe, ale sú nejaké pozemky. Tie pozemky ešte nie sú ani schválené na výstavbu, ale v podstate sa to rieši. A Mhm. majú tam nejaký plán a do budúcnosti sa tam rieši, že tam vznikne nejaké sídlisko. V podstate, čo si hovoril aj napríklad tej Bory Mall, tam bolo o tých pozemkoch si spomínal, že kúpiť tie pozemky a ja sa skôr pýtam na to, že kúpiť z papiera nehnuteľnosť na tých pozemkoch. Mhm. Čiže bavíme sa možno aj nejakých vo všeobecnosti developerských projektov, hej? V nejaký Áno, ranom áno. štádiu. Hej. Akože znova, že ako náhle, že keď developerský projekt znamená, že tá nehnuteľnosť alebo ten bytový dom nie je ešte skladovaný a bude skladovaný kľudne možno aj o rok, 2, 3, 4, 5, vy to viete kúpiť pomerne dosť skoro, že z toho papiera, ako hovorí ľudská. A áno, čiže ako náhle sa, ale vy to kúpite tým pádom lacnejšie, ako náhle sa skladuje, tak vy ako garantovane zarobíte. Hneď ten vyšší výnos. Len treba myslieť, sú nejaké rizika. Prvé riziko je, no a možno keď nevýhoda je taká, že vlastne vy za ten čas nemôžete teda ako keby ten byt prenajímať, takže nemáte z toho ten cash flow a zároveň veľakrát to je tak, že ten developer si ako keby, že zoberie už nejakú časť z banky, akože z úveru z hypotéky, to znamená, že ako keby vy už nejakú časť hypotéky splácate proste, hej, už je počas toho, že vy veľakrát splácate hypotéku, ale nemôžete to prenajímať. Nie celú, nejakú časť iba. Že nejaká nevýhoda, vlastne niečo stojí. Ďalšia nevýhoda je, že pri tých developeroch ono to môže trvať fakt dlho. Sice na papieri bude napísané, že to trvá rok, ale však každý vie, koľko to môže trvať, aké sú zákony, hej, čo sa deje, aké problémy. Že je tam pomerne dosť veľa takýchto rizík. Ak vám tieto rizika nevedia, je to akože dobrá investícia, hej, dobre to narastie, len hej, že potrebujete si aj dobre overiť toho developera, lebo veľakrát tí developeri sú takí, že niečo napíšu a potom tá nehnuteľnosť je veľmi nekvalitná a máte problém s tým to predať. Že na Slovensku ako keby no, je to taký pomerne riziko, že málo developerov, ktorým sa dá, že naozaj veriť v tomto. Ale ak máte znova, ak to developer poznáte, hej, ste OK s tým, že to bude trvať dlhšie, máte hneď na to, že to môžete dotovať mesačne troška, tak tým pádom akože je to dobrá vec, že ja by som do toho kľudne išiel, ak budú tieto hviezdy správne usporiadané. Warren Buffett predal svoj podiel Berkshire Hathaway a teda varuje, že by mohla prísť, hej, loss decade na burze ako medzi, okay, teda Max. Warren Buffett, OK, lost decade na burze. No,
Akože neviem, že ako vy to dlho sledujete, ale ja osobne, akože nie až tak dlho, jak nejakých možno 10 rokov, za tých 10 rokov, že čo tieto veci akože nejako finančne nejakým spôsobom že riešim a čo sledujem, tak bolo toľko prognóz, hej, že proste príde nejaká kríza, teraz naozaj, že systém skrachuje, že ono bolo, fakt toho bolo veľa. Podľa mňa každého pol roka akože príde tak nejaké obrovské proste varovanie a vždy to bolo OK. Vždy to bolo OK, že nikdy sa teraz, akože teraz takéto niečo až takéto závažne nestalo, čo bola proste akože 2008 tá kríza, hej, tak to tiež sa potom ako sa to vyzdravelo, že pokiaľ vy investujete naozaj pravidelne a dlhodobo, tak aj tá kríza pre vás je príležitosť, lebo tie akcie, keď budú dole, tak to je lacnejšie, či treba mať tú rezervu. Takže za mňa, pokiaľ máte stratégiu, že mesačne investujete pravidelne ako do akcií fondov, máte rezervu na prípadne akože dokúpenie v prípade krízy, tak akože nemusíte sa akože vôbec že ničoho bať. Samozrejme, ak máte ten mindset, že naozaj peniaze tam budú minimálne 10 rokov, lebo áno, v histórii sa už stalo, že bolo vlastne iba ako keby dvakrát sa stalo, pokiaľ mi histórii také obdobie, že na 15, pardon, že na 10-ročnom horizonte, že dali ste peniaze, že dali ste nám 1000 eur ste zainvestovali a o 10 rokov ste tam mali menej peňazí na akciových trhoch. To dvakrát sa to v histórii stalo. Vrátane aj toho, čo teraz sa tam popisuje, to 2000-2010. Takže stať sa to môže, iným slovom, niekedy 10 rokov môže byť málo. Preto sa odporúča akože niekedy, že až tých 15. Bo na 15-ročnom horizonte sa to nestalo nikdy. Že by ako keby človek bol v mínuse. Na 15-ročnom horizonte sa vždy stalo, že tam naozaj človek bol v pluse a mal naozaj akože zaujímavý percentuálny mínus, že ročne, tak by to nielen pokrylo infláciu, ale to celé to pekne človeku potom aj zarobilo. Takže hej, že môj názor na to je asi taký, že to je ekonomika je tak komplexná, že môže byť, neviem, ale akože pokiaľ človek má takú stratégiu, tak povedal by som, že akože je to OK, že ja sa toho nejako nebojím, pokiaľ nemáte v akciách teraz rezervu a to nevnímate, takže z tých peniazí potom neviem, potom si, čo ja viem, vyplatíte auto alebo hej, alebo čokoľvek iné. Takže tak, OK. Dobre, máme 19:19, otázky som zodpovedal tak, ako som vedel, ja mám ešte nejakých 10 minút, takže ak náhodou chcete, počkám ešte minútku na nejakú otázku, ak by prišla, tak odpoviem. Ak do minútky nepríde, tak to takto uzavriem a už vám potom asi len poželám pekný večer. Počkám do 19:20. Ak náhodou ešte niekto niečo má, ale vyzerá to, že už nie. Dobre, tak ja to kúne takto to hej, uzatváram, tak vám ďakujem krásne, verím, že to bolo pre vás užitočné a pekný večer. Čaute. Ďakujeme, čauko. Ďakujeme, pekný Ďakujeme, večer. čau. Pekný večer, ďakujem. Ahoj.